tam. Bolo pekný záber, akorát keď ideme na záchod. Boleň. Boleň? Hahaha. Jaké výpady robí, ne? Pomôžem ti? V pohode. Taký menší, ale aspoň som rád, že nejaký. Fešák. Poď. Je tam. Treba poliadne vaničku obliať. Idem. Dobré ránko. Takže som vyšiel z bivaku, že idem na toaletu. V tom záber očakávaný, pretože zábery chodia takto ráno. Krásny Boleň, 63 cm na živú rybičku. Ako hovorím, išiel som na záchod a hneď som utekal naspäť. Ale príjemná zmena. Záber na slnčiarku, ale vyzerá to, že to bude asi kaper. Dúfam, že nie. Kápor. Taký menší. Ježiš, ten čo robí, aké sa zlákol. Blázonko. A vyvadil sa. Dobre. Do podberáku. No. Krpček. Požierači suncových návnad, toto. To obrovský kapri. No, ďakujem. Ešte? Takýto kaprík. Fajn.
kapor. Tak čaute, máme pred sebou poslednú noc, už je zhruba 6 hodín, suňogy, čiže komáre už atakujú, ale im je jedno, oni už atakovali aj o 2, aj o 1, niekedy aj o 7 ráno, to už je taký algoritmus, že človek nevie kedy, čiže sme tu úplne vytýraní, čo sa dalo sme zbalili, keď pofúkovalo a keď pršalo. A už sa na nás blíži 3. búrka v poradí dnešný deň. Nevadí, ale búrku strieda takého teplo, 30 stupňové, že veci sú suché za hodinu. Takže nahodená je vlastne už len jedna udica sumčiarka, chalani majú všetko vybraté. Čakáme na búrku, prejde búrka, dáme filmik a ráno balíme, ideme domov. Tak ako bude pršať chlapci. Poď, kamarát. Hneď pôjdeš naspäť. Pekný je. Pupček. Som s ním veľmi spokojný, mal som pre túto vodu cieľ 10-kilového kapra. To sa mi podarilo splniť. Takže za mňa dobrý. Krása. Pozri sa na to. Koľko od vyvezenia? Pol hodinu? No. Dobre, že? Keď sa to rozbehne. Dobre, je tam. Krása. Nádhera. Do čoho? Ideme, no jasne. Zálevo, hen tam ide. Tam ideš, poď. No taký 4-5 kiláčik. Ani ne. Aj takých 6 kg. No, poď bližšie. Je tam. Dobrá. Janko mal záber. Už ho vidím, To je jaká bomba. To je jaká bomba, Jany. Pekný. Úplná bomba.
Teraz sme to tam vyviezli, ne? No? Čo som ti hovoril? Veď koľko hodinka ubehla necelá? A nie. Poď s tým sem, ja si troška naťahnem ešte podberák, nech dočiahnem. Čo si bláhom? Nádherne chytený. No, poťahni ho ešte. Ťahám. Ja dočiahnem tam. Ešte. Jo! Je tam. Jo! Je to Mordor. Koľko, ukáž? Tých 12 bude mať. Po 4 dňoch sa konečne usmalo šťastie. Nádherný kapor, skoro 10 kg, 9,8, 300 metrov, 2,24, habanero, mango a chili, takže úplná delovica, výborné, čistá fantázia, paráda, úplná raketa. Jaj, dobre. Čistá. Dobrá. Druhá udica, Janko. Janko, máš záber. To si dehal tretí udic. Lúfak v aute. Brat a sestra. Alebo otec a syn. No. Ja neviem. Už ide. Ešte jeden ferik. No, ľudkové, je tu posledný deň, máme zbalené, lúčime sa s touto vodou. Auto bolo plné, keď sme išli sem, je plné stále. Ešte čakáme na traktor, som sa zbalil Arkiza a ideme. Úlovky boli celkom slušné, žiadne kapitálne kúsky, aj komáre boli slušné, aj teploty. Zažili sme si nejaké 4-5 búrok, takže bolo to pestré. Takže na túto výpravu nezabudneme, že chlapci? Jasné. Tak, jak vravíš. Tak sa vidíme teda v ďalšom videu. Nezabudnite dať odber, like a zdieľať. Hej, tak sa vidíme, čaute. Ide taxi. Objednal si niekto taxi? Hehehe. Ide sa nakladať.